ja som Vany a ja vás vítam pri mojom ďalšom videu. Na toto video bude pokračovanie z tejto krásnej hry Into the Pit. Ja som sa na to veľmi tešila, veľmi som si dala na čas, samozrejme opäť a zás. V minulom videu sme to skončili trošku tak otvorene, takže chcem sa ísť pozrieť, kam to bude smerovať, aj keď koniec už viem. Poďme na to, fakt sa na to teším. Takže dáme continue. Takže skončili sme vlastne v tom, že on teraz ide do tej pizzerie, hej? Dobre, Čavo znova vyzerá, keby tu akoby moc nechce byť. Ja si s ním chcem ísť prehovoriť. Si tu neskoro, chlapče. Vedia tvoji rodičia o tom, že si tu? O, áno. Otec spálil večeru, takže potrebujem emergency pizzu, samozrejme. Zabudol som raz dať vodu a ten smrad ma bude strašiť navždy. Dobre, ideme znova k tomu pitu pravdepodobne. Tak chcela by som sa tam dostať, kam až printuj. Kde bol ten pit? Ja si to poriadne nepamätám už asi. Aha! Našla som ho, dobré, okej. Typujem, že naša úloha je ísť proste dovnútra. Ó, bože. Okej, teraz iba potrebujem nájsť svojho otca. Dieťa, čo plače, možno potrebuje pomoc. Takže náš quest je teda, že musíme nájsť to decko. Dobre, hľadáme decko. Ó, no. Pomoc, neviem sa odtiaľto dostať. Ako si sa ten dostal? Niečo ma chytilo a napchalo ma dovnútra. Cítim, že sa ten oblek za chvíľku zavrie, proste. Myslím, že môžem povoliť nejaké tie súčiastky s šrobovákom. Nájdem. OK, ja neviem, ale čím ho dostaneme von? O bože, chce to, aby som išla na tento smer? Akože sorry, ale toto je tak detailne urobené, že ja fakt neviem. OK, takže tieto dvere sa... Čakaj, som proste odišla. No. Môžem? Môžem to skúsiť? Né, to som nechcela To sme sa už dohodli na tom, že idem hľadať niečo, čo by som mohla, akože čím by som mohla otvoriť to decko odtiaľ. Úprimne neviem, kam mám ísť. Keď som došla. Employees only, to znie dobré. Ne, všetko je zamknuté, OK, nevermind. OK, to je nejaký fuse box, to nechcem. A tu som niečo našla. To je tá peňaženka, ktorá patrí otcovi. Musí tu niekde byť. Máme otcovú peňaženku. Teraz si môžeme niečo kúpiť napríklad. OK, teoreticky našli sme niečo ďalšie. Máme nejaký token. Teraz tu vidíme nejakého animatronika. Dobre. A tuto tadeto môžem niekam ísť? Nie, nemôžem. Znova všetko zavreté. Ja neviem úprimne, kde som bola a kde nie. Čiže asi ešte... Aha, tu je niečo. OK, tak ne, tak to nám teraz nepomôže. Nie tu na niečo? Nejaké wooden balls, to mi asi moc nepomôže, že? V tomto momente. Aké wooden balls som ale našla. Si môžem spať pod stôl, to ma niečo bude naháňať. Aha. Ó ne. Nice. Nice. To určite bude niekde musieť byť nejaký screwdriver. Čiže sme v parts and service, takže... If this is the same pizza place... môžeš sa mi prestať hýbať kamera? I wonder if Jess has the same key. Ale my ideme hľadať key teraz aktuálne v tomto momente. Dobre, to znie fajn. Mám ísť akože teraz naspäť a mám ísť vypýtať od neho kľúč? No to mi vychádza... Tak, skúsim ísť za Jeffom znova. Vyskúšame to inak. Yes! Došla som na to. Potrebujeme teda kľúč od basementu a samozrejme od koho iného to vypýtame ako... Máme flashlight. Dostali sme ten samotný kľúč? Ja si nemyslím, že teraz potrebujem túto baterku, ne? Teraz samozrejme musíme dumpnúť IRL. Takže máme aj baterku. Kde nájdem ten trash? Ja neviem, vysloviť jen jedného chudáka. Aha, to bolo celú dobu tu. OK, bereme toto. Toto je, vyzerá, že je smetiak. A máme stáť to von? Toto idem? The mill. Ó, ne.
Batérie... Dobre, nebudem vidieť, neviem čím svietím. OK, asi som to tam prešla. Takže ideme znova do pizzerie. Stále neviem čím svietím. Dobre, máme samozrejme odnesené smeti, takže ideme za Jeffom. Dostali sme kľúč. Ideme oslobodiť dieťa, hej? Ideme do basementu v druhom svete a ideme oslobodiť to dieťa, čo tam je staknuté v tom fucking animatronikovi. Proste, čo je toto za hru? Keďže máme už konečne ten kľúč, tak ideme naspäť. No, toto bude hrozné. Otvárame. Dúfam, že tam nebude nič, čo by ma... Tak, používam kľúče. OK. No, tu je tma. Tam hore je ten... Mám ho. OK. Ideme ho oslobodiť. Prosím, žiadne habaďúry. Našli sme toto, čo som potrebovala. Teraz... Lívni. Haló. Čavo, ešte tam to nezabilo? Potrebujeme ho vyslobodiť von. Dobre. Dúfam, že ho nezabijeme. OK, žije, kamo žije. Myslel som si, že tam zostane staknutý navždy. Počkej chvíľku. Hovoril som s mojím kamarátom a potom... To znie úplne ako on. Musí byť v nebezpečenstve. Poď, nájdeme ho spolu. Ne, toto nie je dobrý nápad. Toto vôbec nikdy nie je dobrý nápad. Vieš čo? To je jedno, poďme odtiaľto. Počkej, hľadám mojho otca. Asi si nevidel veľkého muža s modrým tričkom, však? Myslíš akože dospelého človeka? Nie, nevidel. Prajem si, aby som ti vedel pomôcť, ale... Zdrhaj, tam bolo hiding spot. Tuto dole bol hiding spot. Teraz vážne nie. Dobre, toto je v prdeli. Povedzte mi niekto, čo mám teraz robiť. No ja to musím ísť preč, to je v prvom rade. Čo tu robí táto zver? Ja som sa zlakla. To bolo čo? Ja nechápem túto hru. Prosím, nech sa to nestane znova, ja to mám fakt, že... The thing is banging, looks like it's ready to kill me. I gotta get out of here. Čo znamená preč? Však? Preč? Čo znamená preč? Ja môžem ísť domov. Nie? Nemal som veľa času hľadať otca, ale musím prísť s lepším plánom najprv. Prepáč, otec. Zostaň v poriadku až pokým sa vrátim. OK, ideme domov. Ideme domov. Zatiaľ sa mi tá hra veľmi páči, je to jedna z najlepších pixelových hier, aké som kedy v živote hrala. Fakt to má takú dobrú atmosféru, že sa fakt bála pixelovej hry, čože... Ďakujem vám však veľmi pekne, že ste sa pozreli na toto video. Pokiaľ chcete vedieť, čo sa stane s Osvaldom, tak určite si počkajte na časť 2. Nezabudnite ma followovať na mojom Instagrame a taktiež sa pripojiť na môj Discord. Všetko máte dolu v popisku, sú tam odkazy, takže sa tam určite choďte pozrieť. No a my sa už uvidíme pri ďalšom videu, takže sa majte a ahojte!